Tak blahoželáme teda. Gratulujeme. Chcela by som vedieť, potom mi tu zavadza, žehlička na tvár. Ty si prišla s takouto novinkou, čo to vlastne je? No, žehlička na tvár nazýva sa vlastne ľudovo, je to inak galvanik, je to malý, inteligentný, vysoko účinný prístroj, programovateľný, s patentovaným nastaviteľným prúdom. Má vymeniteľné hlavice na tvár, pokožku hlavy a telo. My sme, neviem, či si ukážeme aj dokrútku. Poprosím na takú dokrútku a zatiaľ nám môžeš ešte k tomu niečo povedať. Áno, už tu vidíme, sa tam niečo nanáša. Áno, tento vysoko účinný prístroj so špeciálne vyvinutými produktami nám vlastne uľahčuje vnášanie tých účinných látok do hlbších vrstiev pokožky. A prosím, musíme očistiť tvár. Čistenie pleti, áno. Klientke čistíme najprv samozrejme pleť klasickým spôsobom, kde sme použili čistiacu pleťovú emulziu, ktorá pleť hydratuje. Tu na tú emulziu znovu dávame dolu jemnými spôsobmi. Tu vidíme pleťovú vodu. Pleťová voda vyrovnáva vlastne pH pokožky. Tu sme už prešli na pleťový gel, pomocou ktorého vlastne vnášame tie účinné látky do pokožky. Tento je nejaký špeciálny gel? Je to špeciálny gel, ktorý spolupracuje s tým galvanizérom, s tým galvanikom. To je vlastne tá žehlička na pleť. Tie produkty obsahujú vyslovene účinné látky ako z ovocia, výťažky, kamilky, jazmínu a podobne. A tento galvanik, toto je vlastne tá žehlička. Žehlička väčšinou páli. Páli aj táto žehlička na tvár? Vôbec nepáli, je to veľmi príjemná procedúra, relaxačná a všetky tie prípravky, ktoré používame, obsahujú účinné látky, ako som spomínala, či už výťažky jazmínu, tekvice a podobne. Dá sa povedať, že nám táto žehlička vyžehlie úplne vrásky? Keď sa to volá, že žehlička? Je to žehlička, ten efekt je tam maximálne viditeľný i hneď na prvý krát. Tá pokožka môže voľne dýchať. Škoda, že sme nevideli aj nanášanie peelingu, pretože aj peeling obsahuje zložky, ktoré ako magnet vyťahujú všetky toxické látky z tela, odumreté bunky, otvoria sa pory, aby mohla pokožka voľne dýchať. Tu nám máme už zasa telový program. Naniesli sme vlastne gel anticelulitídny. Znovu používame žehličku a vlastne tento anticelulitídny gel nám pomáha účinne rozpúšťať tuky. Takže táto žehlička nie je len na vrásky, ale je aj na celulitídu. Je aj na celulitídu. Ešte to môžu používať? Samozrejme, tento program je aj pre pánov. Tu je klientka pred ošetrením, tu po ošetrení, takže vidíte, že tá pleť úplne žiari.